Sme radi, že ste si vybrali Šport na Jojke. Dobrý večer. Slovenskí hokejisti v žiadnom zo 4 aprílových prípravných zápasov pred svetovým šampionátom v riadnom hracom čase neprehrali. Aj včera zdolali Nemcov 3-2 a dosiahli tretie víťazstvo. Do kádra, ktorý sa chystá na svetový šampionát po finále hokejovej typoz extraligy, pribude zrejme ešte zo pár Nitranov alebo hráčov Slovana. Už vieme ale to, že z neho vypadol brankár Dominik Riečický. Po sklamaní z vypadnutia A tímu v semifinále play-off hokejovej typoz extraligy majú v Košiciach predsa len dôvod na radosť. Ich juniori si po 10 rokoch vybojovali majstrovský titul. Marek Hamšík má za sebou nádhernú noc. V 34 rokoch sa poprvýkrát vo svojej bohatej kariére teší zo zisku ligového majstrovského titulu. Aj súboj o majstrovský titul v anglickej Premier League sľubuje dramatické vyvrcholenie, lebo sa on bijú šampióni posledných 2 sezón Manchester City a Liverpool. Keď sa v bejzbalovom zápase podarí divákovi chytiť loptičku, zvyčajne si vyslúži aplauz, ale tento zrejme prišiel minimálne o večeru. To najlepšie zo športu vám na Jojke a Jojšporte prinesieme aj v nasledujúcom týždni. Teší sa už Rado, ja opäť o týždeň, no a vy ešte prežite krásny zvyšok sviatočného dňa. Dovidenia.